Ďakujem pekne za možnosť vystúpiť na tomto fóre, veľmi si to cením, že sa s vami môžem podeliť o svoje skromné skúsenosti, názory a možno dúfajúc, že podnietím nejakú zaujímavú diskusiu na záver. Všetko, čo tu bolo povedané, samozrejme s tým súhlasím, všetko sa podpisujem a teraz by som rád doplnil nejaké také dôležité informácie. Ja som si potom uvedomil, keď mi pán absolvent povedal, že akú tému si mám pripraviť, tak hovorím si, no tak fúha, kto je lepší prekladateľ, alebo a prečo, hej, preto som to tak nazval, pretože kto je lepší prekladateľ, či je to prekladateľ ten, ktorý má to translatologické vzdelanie, alebo bez neho, hej, ktorý je dobrý odborník. To je naozaj ťažká otázka, ak si zoberieme do úvahy, že kvalita prekladu ako taká, hej, nie je ešte definovaná, stále nie je definovaná, neviem, či aj bude definovaná, pretože vieme, že tie preklady sú rôzne, hej, čiže sú profesionálne, semiprofesionálne alebo neprofesionálne, a keď berieme do úvahy tie komunity rôzne, ktoré prekladajú, príklad crowdsourcingu, ktorý samozrejme asi nie je pre vás nič potešiteľné, ale fungujú aj takéto preklady, nechcem hovoriť, že sú dobré alebo zlé. A práve preto je veľmi ťažké posúdiť, kto je dobrý preklad. Ja by som skôr povedal, že na čo je treba zamerať sa v tej príprave budúcich prekladateľov a čo je dôležité a prečo možno vznikajú tie chyby, o ktorých stále hovoríme. Spomenula aj kolegyňa, hej, z Bratislavy, moja diplomantka Veronika. Tieto chyby existujú, stále ich budeme robiť, robíme ich všetci, hej, aj keď sa na nich pobavíme, keď sa na nich možno pohoršíme, ale jednoducho stále sú tie chyby tu a stále ich budeme robiť. Otázka je, prečo ich robíme tie chyby. Hej. Takéto štúdie bohužiaľ stále chýbajú. Nevieme, nejdeme do hĺbky, neanalizujeme, prečo tieto chyby vznikajú. A možno mi tu chýba ešte taká prepojenosť na prax, pretože my väčšinou pracujeme s užitkovými textami, ktoré nevznikajú len tak, ale tie texty vznikajú pre nejakého používateľa, ktorý s nimi bude reálne pracovať. A tieto chybné preklady môžu potom spôsobiť reťaz nejakých neželaných činností a tak ďalej. A práve toto nie je zmapované. A možno práve preto je aj pán absolvent ASAP takým dobrým možno poradcom, alebo dáva dobré námety, že kam by sme sa mali, teda ktorým smerom by sme sa mali uberať. Čiže kvalita. Ďalšia vec, kvantita. Poviem to tak jednoducho, my žijeme teraz v takej dobe veľkých čísel, sme doslova hypnotizovaní číslami, teda nielen tým východiskovým textom, o ktorom budem za chvíľu hovoriť, ale my stále si myslíme, že čím viac preložím, tým lepšie, hej. Čím lepšie softvery používam, tak tým je lepší preklad, hej. Dávame si všade referencie, že pre koho sme prekladali, aj keď samozrejme toho človeka sme možno videli raz, alebo sme s ním len komunikovali, že marketing je niečo, čo nás opíja stále a ten marketing je veľmi dôležitý. Áno, je dôležitý, ale poznám kopec odborníkov, o ktorých nikto nevie a sú skutočne dobrí odborníci. Jednu tu máme napríklad Veronika, ktorá teraz skončila. Je veľmi šikovná, talentovaná, ale má tu smolu, že teraz skončila, nikto o nej nevie. Hej. Takže možno to je to. A druhá vec, teda kvantita a tie preklady sa jednoducho neanalizujú z tej kvalitatívnej stránky. Aké preklady sa vlastne robia, aké sa realizujú. To sa nerobilo nikdy ani v minulosti, o tom sme sa už bavili aj s pánom absolventom. Jednoducho nevieme povedať, že ako sme sa dostali dopredu. To znamená, či sme sa vôbec dostali dopredu, alebo sme sa nedostali dopredu, alebo zostali sme niekde stáť. Čiže toto sú stále otázky, ktoré sú otvorené. Prečo je preklad taký zložitý, komplikovaný? Jednoducho preto, že pracuje prekladateľ s jazykom a nielen preto, že je jazyk taký komplexný a komplikovaný systém, ale preto, že jazyk je vždy zasadený do nejakého komunikačného kontextu. Jazyk jednoducho vyjadruje, kto sme, kým by sme chceli byť, našu identitu, vytvára sociálnu príslušnosť jeho nositeľov, determinuje spoločnosť, ktoré koexistujeme, vyjadruje rozdiely medzi ľuďmi v určitom spoločenstve, vyjadruje našu kultúrnu, národnú identitu a mnohé iné ďalšie. Tu som si dovolil taký známy citát od brazílskeho spisovateľa Paula Keja. Najhroznejšia zo zbraní je slovo. Určite to poznáte a myslím, že práve ani prekladatelia si neuvedomujú, že akú zbraň majú v rukách. To je ako keď dáte mladému chalanovi silné auto, nevie, čo má s tým autom robiť, nemá tie počiatočné skúsenosti, tak čo spraví? Dupne na to a uvidí, čo to dá. Tak veľakrát sa prekvapí, buď na druhom svete, alebo v nemocnici. Jednoducho, že nevie ešte doceniť to, ten dopad vlastne, čo to auto dá. Takisto aj prekladateľ, neskúsený prekladateľ, ktorý ide prekladať, nevie si uvedomiť, čo môže spôsobiť.
Je zaujímavé, ja si vždy kladiem tú otázku, že prečo, ja neviem, všetci ľudia vieme, že keď, ja neviem, máme ísť na operáciu, čreva alebo hoci čoho, hrubého čreva, hej, že nejdeme za stomatologom, alebo naopak. Prečo túto informáciu máme? Prečo túto vedomosť máme, hej? Kantovsky povedané, a priori ju vieme. Ale zase nevieme, alebo bežný človek nevie, dokonca aj študovaní ľudia, že keď niekto prekladá nejaké filozofické texty, hej, tak mu nemôžeme dať preklad, ja neviem, nejaký technický text, hej, alebo nejakú zmluvu. Toto už nevieme. Prečo? Pretože toto už je nie a priori, ale by som skôr povedal a posteriori skúsenosť. To znamená, preklad je skúsenosť založená na empírii, hej, na už priamej alebo nepriamej, na priamom alebo nepriamom kontakte s tým textom. Čiže či už prekladáme, hej, ten text, uvedomujeme si tie zložitosti, tie zákutia, alebo tie zákutia, tie úskalia, alebo jednoducho pracujeme s tými textami, či ich čítame, texty, ktoré sú väčšinou teda, keď sú defektné, tak si uvedomujeme, že aha, tu niečo nesedí, hej, tomuto textu nerozumieme. Ja som si preto dovolil spraviť takú pre mňa typológiu chýb, vám rád prezentoval. Najskôr však by som povedal v začiatkoch prekladu, že kde, ako sme teda začali prekladať, hej, toto asi poznáte, vidím to aj našich študentov, že čo je to, rosecká doska, hej, takže tam sa vlastne riešilo, alebo objavilo, hej, hieroglyfické písmo, potom sme sa presunuli niekde ďaleko na východ, papyrus, zaujímavé je, že papyrus vznikol v Číne a potom vlastne celá tá technika, všetko sa prenieslo na západ. Toto bola obrovská revolúcia, vynález kníh tlače. To vždy prirovnávam k dnešnej informačnej dobe, kedy jednoducho začíname používať rôzne multimédia, kedy sa šíria informácie v rôznych jazykoch. Bolo tiež obrovské. No a potom samozrejme vznikali knihy, šírili sa informácie stále a stále. Možno si ešte niektorí spomínate na písacie stroje, vidím tu aj staršiu generáciu, kedy ste teda nepoužívali ešte počítače. No a teraz už sme v takej dobe, kedy sa už rodíme doslova s notebookmi a laptopmi a naše deti nám ukazujú, nás učia, ako ich máme používať, pretože sú v tom lepšie. Hej. To je fakt, to je realita. No a dospeli sme až do takéhoto štádia, kedy preklad nie je len činnosť jedného človeka, ktorý sedí sám niekde, ale je to skutočne tímová a vysoko špecializovaná práca, kde už používame rôzne prekladateľské softvery, strojový preklad a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že nemôžeme súhlasiť s tou teóriou, že prekladateľ je niekto, kto je úplne odrezaný od reality, nejaký introvert a naopak tlmočník je ten extrovert. Hej, to vôbec nie je pravda. Ten prekladateľ musí komunikovať s okolitým svetom, či už je to zadávateľ, alebo sú to zákazníci, alebo sú to kolegovia a predovšetkým vývojári. Tí ľudia, ktorí vyvíjajú softvery, ktoré slúžia práve prekladateľom, pretože bez prekladateľov tieto softvery nikdy nebudú dobre pracovať. Takže softveroví inžinieri, aj keď sú profíci, jednoducho nevedia, čo ten prekladateľ potrebuje. A toto vlastne vyplynulo z záverov FIT kongresu v Berlíne, kde sa vlastne všetci zhodli na tom, že tá spolupráca medzi prekladateľskou komunitou a vývojármi je veľmi dôležitá. Samozrejme sa potvrdilo aj to, že ten strojový preklad je určite dobrým nástrojom, že vďaka nemu vstúpol objem prekladov, aj keď na druhej strane klesli ceny, ale jednoducho ten objem vstúpa. Používame tieto prekladateľské nástroje asi všetci, myslím, teda nie všetky, ale určite niektoré. Nie som nejakým veľkým odborníkom v týchto prekladateľských nástrojoch, to je skôr pán absolvent, ale ja som veľkým nadšencom, hej, samozrejme, takým hlasom. Možno tí, ktorí sa vyznáte, tak asi viete ich aj zadeliť, že na ľavej strane sú tie stacionárne, na prave sú skôr tie webové. Takže toto všetko nám priniesla nová doba. Napriek tomu sa pýtam, že prečo, napriek tomu, že máme tieto nástroje, že sa špecializujeme na určité odbory, hej, že spolupracujeme, napriek tomu stále sú tie preklady chybné. Hej. Stále robíme chyby. Prečo to tak je? Ja musím povedať, že samozrejme všetké úcte všetkým ľuďom, ktorí ovládajú cudzí jazyk, ten cudzí jazyk ovládať nestačí. Hej. Treba, ako som už povedal, mať tú skúsenosť s tým prekladom a práve preto to je dobre aj
to vzdelávanie, či už formálne, v rámci magisterského alebo bakalárskeho štúdia, alebo nejaké postgraduálne kurzy, ktoré ponúkame a ktoré sa osvedčili, pretože ten prekladateľ, ktorý začne pracovať bez akejkoľvek pomoci, externej pomoci, sa môže stratiť. Je to veľmi dobrý príklad, povedala pani profesorka Rakšániová z Bratislavy, ktorá povedala, že ten prekladateľ bez tej pomoci, bez toho kompasu je ako námorník, ktorý jednoducho hľadá a tápe na tej lodi a nevie, ktorým smerom má ísť. A ten prekladateľ, ktorý má tú pomocnú ruku, presne vie, čo môže, aké problémy môže anticipovať. Čiže je to o tej anticipácii a o tej predvídavosti. Že aj za tým volantom, keď idem, musím predvídať, čo sa môže stať, ale aj v tom preklade. Je to predovšetkým o tej anticipácii, o tej predvídavosti. Aha, čo môžem vlastne z toho textu dostať, očakávať. Čiže čo robí prekladateľ? Túto otázku si kladieme stále, ale prekladateľ jednoducho prekladá a nielen to. Robí všetko možné, prekladá knihy, webové stránky, informácie z médií, propagačné materiály. Je toho strašne veľa. Robí titulky, vykonáva revíziu textov, lokalizuje software. Ja neviem, ešte ma môžete doplniť. Ja som sa skôr pýtal študentov, že čo teda preklad, čo sa prekladá, tak začali mi vymenovať. Samozrejme, zistili sme, že by to nemalo konca kraja. A potom som položil aj protiotázku, že čo sa nedá preložiť. Hej, tam už bolo hrobové ticho. Takže to je asi ťažšia otázka, že čo sa nedá prekladať, než čo sa dá prekladať. Určite sa prekladá nielen písomne fixované texty, ale aj audiovizuálne texty. Hej, sú to texty, ktoré sú nahovorené spontánne, ktoré musíte jednoducho preniesť do písomnej podoby. To som zažil, to je veľmi náročné, hlavne keď tam máte nejaké dialekty. Musíte to prehrávať viackrát. Samozrejme existujú aj systémy na rozpoznávanie ľudskej reči, ale tie ešte nie sú až na takej úrovni, aby vedeli identifikovať ten dialekt. Ako dnes prekladatelia teda prekladajú už ad hoc, to znamená prekladatelia prekladajú rôzne čety, to znamená, že prekladajú bez slovníkov. V Európskej komisii napríklad som počul minule, že si najímajú tlmočníkov zo Skiku, ktorí vedia rýchlo písať a odpovedajú na dotazy. Euroúradníkov, ktorí jednoducho nemajú čas vybavovať tú agendu. Čiže prekladateľ sa skutočne môže stretnúť s hocičím. Iné môžete doplniť, ak vás niečo napadne, možno na doma. Čo sa očakáva od prekladateľa? Prekladateľ by mal ovládať východiskový a cieľový jazyk a vedieť ho vyjadriť. Vyjadriť adekvátne, to znamená štýl, v akom kontexte prekladám, primerane, to znamená čas a kvalita, veľmi sa tlačí na čas, veľmi overiť si prekladateľa, ako prekladá teda bez slovníka, práve to Veronika spomínala vo svojej práci, chceli vyskúšať, ako prekladateľ prekladá texty, ktoré sú publicistické, pretože práve preto používame tieto texty aj na štátnice, že tieto texty obsahujú v podstate všetky štýlové roviny, sú tam zastúpené, sú tam všetky funkcie, je tam aj odbornosť. To znamená, že tam sa najlepšie vidí, ako ten človek dokáže uchopiť alebo pochopiť ten text a vie to adekvátne vyjadriť v tom svojom materinskom jazyku. Zrozumiteľné písanie, to znamená, že písanie nie je hovorenie, samozrejme to je vždy niečo iné, čo si musíme nacvičiť, vycibriť. Prekladateľ by samozrejme mal tiež ovládať pravopis, keď nám veľakrát zlyháva aj ten najjednoduchší software a vedieť sa vhodne vyjadrovať. Samozrejme musíme vždy vedieť, pre koho prekladáme, v akej situácii a tak ďalej. To znamená, dobrý prekladateľ sa nepozná ale na základe toho, ako ovláda cudzí jazyk, ale hlavne podľa toho, ako ovláda svoj prvý jazyk. Existujú rôzne teórie, ktoré hovorili o tom, áno, že musí byť ekvivalentnosť, ekvivalencia, rozprávalo sa o rôznych invariantoch, potom sa prešlo k adekvátnosti, pretože si uvedomili ľudia, že pracujeme v nejakej situácii komunikačnej, v nejakom kontexte, aby sme to vedeli správne adaptovať. Nie sú moderné teórie už také sociologické, ktoré hovoria, že preklad je ako rizikový manažment, to je teória Antonyho Pima. Ak si pozriete definíciu rizikového manažmentu, tak zistíte, že v mnohom sa podobá na preklad, to znamená, ide o analýzu, definíciu a tak ďalej, verifikáciu, presne tieto kroky. Vlastne tieto kroky musí podniknúť aj prekladateľ, ktorý prekladá nejaký text. Čiže diskurs, vlastne, to je taká hlavná otázka, ktorý jazyk by mal prekladateľ ovládať lepšie. Určite ten, do ktorého prekladá, tam by sa mal vedieť lepšie orientovať, do ktorého prekladá samozrejme do svojho materinského, ale nie je to vždy tak, pretože situácia
nám ukazuje, že slovenčina, keďže je malý jazyk, tak máme málo prekladateľov, ktorí sú schopní prekladu tých veľkých jazykov do angličtiny, nemčiny, preto je veľmi dôležité, aby si prekladateľ osvojili kompetenciu cudzojazyčnú, to znamená preklad do angličtiny, do nemčiny, do týchto veľkých jazykov, do maďarčiny možno, hej, ktorá je na Slovensku rozšírená. Čiže do toho cudzieho jazyka určite je dôležité tiež vedieť prekladať. Textové konvencie, samozrejme, štýl, dnes v súčasnosti sa používa taký krásny výraz, že corporate wording, hej, vo firmách, to je niečo ako štýl, ktorý využívajú rôzne firmy, že akým štýlom sa máme vyjadrovať, hej, či máme používať trpné príčastia, či máme používať priame oslovenia a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, tie konvencie by mal ovládať aj prekladateľ. Čiže text je hlavná komunikačná udalosť, je hlavný nástroj prekladu. Mal by splňať určité kritéria. Ak tieto kritéria nie sú splnené, či už východiskové alebo cieľové textu, tak môžeme hovoriť o defektnosti, že kohézia mal byť pekne text upravený, hej, mal by nadväzovať myšlienkovo, koherencia, tam skôr ide o tú štruktúru toho jazyka, mala byť pekne zachovaná. Intencionalita, to znamená, vieme, pre koho ten text má byť, to znamená, má tam byť jasný zámer, akceptabilita, má to byť niečo, čo je atraktívne pre toho čitateľa alebo recipienta. Situatívnosť, niečo nové, niečo atraktívne. Informatívnosť, taktiež má poskytovať informácie, ktoré sú na adekvátnej úrovni a samozrejme intertextualita, o ktorej nehovoríme len v súvislosti s umeleckými textami, ale samozrejme aj s odbornými textami, s užitkovými textami, pretože každý text je naviazaný na nejaký iný text, ktorý či už sa preložil, alebo je vnímaný ako originál. Čiže tieto typy textov ani zďaleka nie sú obsiahnuté, pretože z praxe vidíme, že existuje obrovská škála textov a skôr by som povedal, že dnes sa prekladajú akési hybridy. To znamená, nie je len jeden druh textu, hej, ale povedzme, keď prekladáme nejaké všeobecné obchodné podmienky alebo nejaké správy, nejaké reporty, nejaké protokoly, tak tam sú všetky funkcie, či už informatívna, aj tá apelatívna, ale samozrejme aj tie expresívne funkcie. Čiže dnes práve preto je ťažko vlastne hovoriť o tej kvalite, že na čo sa treba zamerať. Prekladateľská kompetencia, to je ďalší nástroj, hej, ktorý využívame, čiže vlastne ako definujeme toho správneho prekladateľa. Mal by mať teda jazykovú kompetenciu, ovládať dva jazyky, s ktorými pracuje, sociolingvistickú kompetenciu. Mal by poznať komunikačný kontext, hej, v ktorom prekladá, diskurzívna kompetencia, poznať zákutia textu, hej, a diskurzu. Interkultúrna kompetencia, mal by vedieť identifikovať tie rozdiely kultúr, nuancy, strategická kompetencia, mal by si vedieť vždy poradiť, vedieť siahnuť po pomoci, ak jednoducho je stratený, to znamená, mal by vedieť, kde má hľadať, ako sa má obrátiť, rešeršná kompetencia taktiež, poznať metódy vyhľadávania a technická kompetencia, tak to už je asi dnes to najdôležitejšie, hej, ovládať softvery, počítač a mnoho vecí. Tu som sa trošku zastavil intuitívne alebo koncepčné rozhodovanie. Ja som mal tu možnosť, že som vyučoval preklad aj budúcich prekladateľov, aj ľudí, ktorí vyštudovali nejaký iný odbor v rámci postgraduálneho štúdia, ale aj ľudí, ktorí, povedzme, študovali jazyk v rámci učiteľského študijného programu, aj interne, aj externe. A tam som prišiel na jednu zaujímavú vec, že títo ľudia, ktorí neštudujú tú translatológiu, majú trošku nevýhodu. Aj keď mnohí z nich ovládali ten jazyk perfektne, mnohí, nevedeli to správne vyjadriť a veľakrát tie texty, keď som čítal, tak boli jednoducho umelé, zneli neprirodzene, doslovne. Čiže nemali vyvinutú tú zručnosť, ktorú nazývame už možno piata rečová zručnosť, ktorá podľa môjho názoru sa bude vyučovať ako preklad a už od stredných škôl, samozrejme nie na tej vysokej úrovni, ale na tej základnej úrovni. Myslím si, že to má svoj zmysel, už len keď zoberieme do úvahy, že ten študent sa naučí novú slovnú zásobu a mnohé iné veci, ako pracovať s textom, vidieť tie rozdiely toho textu. Je to veľmi dôležité, že nielen pre prekladateľov, a niektorí teoretici hovoria, že preklad ako taký, že sa nebude študovať, že sa skôr bude študovať nejaký iný odbor a že toto sa bude učiť ako v rámci zručnosti. Nevieme, necháme sa prekvapiť, ale zatiaľ je to stále horúca téma. Prekladatelia s prekladateľským vzdelaním, čiže to už čo povedala Veronika, cieľene komplexný proces, presne vedia,
akým smerom sa musia uberať, čo môžu očakávať, aké problémy. Prekladateľ bez prekladateľského vzdelania, preklad výlučne jazyková operácia bez lepšej analýzy. To sa potvrdilo aj v diplomovej práci, kde prekladatelia jednoducho nečítali ten text po sebe, neanalizovali ho, volili ad hoc výrazy, ktoré ich napadli bez toho, aby jednoducho siahali po relevantných zdrojoch. Kritéria hodnotenia kvality prekladov, to je taká základná schéma, ktorú používame. Je to ekvivalencia a adekvátnosť prekladu. To je najdôležitejšie. Keď sa vás pýtajú, že ktorý preklad je podľa vás, že čo je najdôležitejšie pre preklad, samozrejme vernosť originálu. Terminológia, to je veľká medzera, by som skôr povedal, nielen medzi neškolenými, ale medzi školenými prekladateľmi, pretože terminológia na Slovensku je stále v plienkach. To je väčší problém. Gramatika samozrejme tiež, ale na gramatike sa dá popracovať a je to tiež len vec zručnosti praxe a hlavne toho, aby tie preklady niekto stále po vás kontroloval. Čiže vždy ten princíp 4 očí je veľmi, veľmi dôležitý. Fotografia samozrejme tiež, ale to už je vec potom praxe. Štýl, o ktorom rozprávala vo výraznej miere aj Veronika. No ja som sa dal ešte aj kreativita, pretože tá kreativita je podľa môjho názoru dokonca veľmi dôležitá. Ja som raz počul na jednom fóre odbornom, kde povedal jeden zástupca z Európskej komisie, že dokonca prekladateľ, nebudem ho menovať, z jednej inej krajiny, nie zo Slovenska, že kreatívni musíte byť jedine, keď prekladáte umelecké texty. Keď prekladáte odborné, nemusíte byť kreatívni. S tým absolútne nesúhlasím. Vy prekladáte, vy tvoríte hociaký text, ktorý transformujete, to znamená, vy neprekladáte len jednotlivé slova, ale vy tie slova musíte nejako krásne pospájať. A toto sa volá štýl, ktorý je v každom odbore iný, špecifický. A práve toto si musí ten človek osvojiť. To znamená, nielen poznať, to samozrejme poznám veľa odborníkov, ktorí sú profíci vo svojom odbore, ale už ho nevedia ten problém alebo ten text správne alebo zrozumiteľne podať, vysvetliť. Čiže tá kreativita, nie je kreativita vymýšľať si niečo nové, povedať to, čo bolo v tom východiskovom texte, ale pútavo a zrozumiteľne. To je pre mňa kreativita. Tuto si môžete overiť kreativitu na anglickom výraze heavy v rôznych kolokáciách. Heavy pain, rain, silná bolesť, silný dážď. Nájdete k tomu x výrazov. Heavy bag, nie len ťažká taška. Heavy schedule, nabitý rozvrh. Aký rozvrh môže byť? Toto sú, ktoré sú zozbierané z textových korpusov, ktoré sa najčastejšie vyskytujú. Penalties are heavier. Zvyšujú sa trestné sadzby. Čiže to je o zvyšovaní. Mark heavily. Zaznačte výrazne. Mark heavily. Nie ťažko, ale výrazne. Heavily pregnant. Po vysokom stupni tehotenstva. He's a heavy smoker. Je veľmi veľa fajčí. Je silný fajčiar, je tuhý fajčiar. Môžeme tomu dať xxx výrazov. Heavy casualties. Početné obete. The film's heavy use of special effects. Bohaté využitie špeciálnych efektov. Heavy eyes sú samozrejme aj unavené oči. Nájdete k tomu tiež, ak by sme začali to analyzovať, ak by sme sa trošku viac zamysleli, tak určite nájdeme viac výrazov. No, teraz som si spomenul, že typológia chyb pri preklade, ja som sa snažil vyselektovať problémy, s ktorými sa reálne stretávam a rozdelil som ich na jazykové a koncepčné. Jazykové problémy sú tie, ktoré robia všetci prekladatelia bez ohľadu na to, či majú prax alebo nie. Konec koncov povedala, alebo dokázala vo svojej diplomovej práci aj prvá finalistka súťaže, že prekladateľka s veľkou praxou jednoducho môže urobiť takéto chyby. Čiže jazykové určite boli aj budú. Koncepčné chyby sú chyby, ktoré vzniknú práve z nedostatku vedomostí, ako postupovať pri tom preklade a robia ich väčšinou buď začiatočníci, alebo ľudia, ktorí nemajú to vzdelanie, nemajú tú prax, skúsenosti. Napríklad, keď niekto siahne po nesprávnom zdroji, hľadá niečo v paralelnom texte, ktorý si myslí, že je správny, ale pritom je to preklad, ktorý nikto nerevidoval, na internete ho našiel. Alebo hľadá, ja neviem, má nejaké odborné slovo, ktorom v živote nepočul a hneď siahne po nie výkladovom, ale po klasickom bilingválnom slovníku a dá tam prvé, čo ho napadne.
Čiže to je vlastne to nekoncepčné správanie, neuverenie si tých informácií. Ďalšie chyby sú makroštilistické, čiže z toho globálneho aspektu, podľa typu textu, podľa komunikačnej situácie a podľa funkcie textu. Čiže akú má ten text funkciu, či informatívnu, apelatívnu alebo expresívnu. Mikroštilistické chyby, lexikálne, terminologické sú asi najčastejšie, ktoré majú tak negatívne dopady a ďalšiu komunikáciu, morfosyntaktické a ortografické. Takže ten prvý okruh chýb, typ textu, odbor a krajina pôvodu, tu som si dovolil uviesť niektoré chyby s tým, že samozrejme nie je to niečo, aby sme niekoho zosmiešnili alebo aby sme ukázali, že niekto je neschopný, ale skôr sa zamysleli, že prečo tieto chyby môžu vznikať. Nepresné preklady môžu spôsobiť prieťahy napríklad v úradnej komunikácii. Hej. Čiže x spôsobov, prečo by sme sa mali zamýšľať nad tým, ako môžu vlastne tieto chyby negatívne pôsobiť v praxi. Hej. Čiže môžu zastaviť rozbehnuté a nájdete skutočne xxx príkladov. Toto je jeden príklad z administratívy, z úradnej komunikácie, malé alebo veľké podania, Vorlagen, hej. Hneď tam capla podania, neviem prečo, to je asi prvé, čo mi napadlo, hej, aj keď sú to samozrejme formy, hej, formáty naliehavé alebo rutinné správy, no nový Alphafax sa postaral o plynulý a spoľahlivý priebeh. Hej. To je niečo, s čím sa neidentifikovala tá prekladateľka v rámci kontextu. Hospodárska závislosť je tiež niečo, čo sa prekladá v bežných slovníkoch bilingválnych, wirtschaftliche Abhängigkeit, závislá práca, a to tiež samozrejme mnoho iných výrazov v závislosti od toho, že či prekladáme v Rakúsku, v Nemecku, hej, a či prekladáme nejakú zmluvu alebo nejaký vysokoodborný právny text. Toto sú bežné veci, ktoré určite poznáte. Namiesto naplňať podstatu trestného činu prekladateľ napísal spĺňať existenciu trestných činov, čiže to je taký skôr štilistický problém. Toto sa mi veľmi páčilo, trestné činy kavalierov, to sú tie cavaliers delicte, hej. Neviem, ako na to prišla, keďže toto je slovníkový ekvivalent, že sú to vlastne spoločensky tolerované trestné činy. To znamená, že ja keď si teraz s vami dám jedno vínko a pôjdem autom, tak vy mi to prepáčite. Keby som tu nejakú výbušninu doniesol a chcel by som tu pred vami predviesť, tak asi by ste neboli nadšení. Asi by ste ma niekam poslali. Takže trestné činy kavalierov asi nie. Porušenie mieru, Landfriedensbruch, to je dosť nepríjemný alebo dosť taký do očí bijúci výraz, porušenie mieru. Tu sa absolútne nezohľadnil kontext, išlo o výtržníctvo. Prejavy vôle má tiež x Willenserklärung, x výrazov, prejavy vôle je ten prvý slovníkový, ale keď hovoríme o nejakom úradnom vyhlásení, tak sú tam samozrejme iné štilizácie, ako je napríklad dohovor, ako je napríklad súhlas, ako je napríklad dohoda a tak ďalej. Je ich strašne veľa. Treba si ich len zistiť. Procedurálny, procesný, to sa veľmi často zamieňa. Procedúra, procedural, hej. Procedurálny môže byť tiež, ale procesný zase v inom kontexte. Čiže procedurálne jazyky napríklad máme, EU, francúzština, angličtina, nemčina, hej, ale procesný zase v tom legislatívnom alebo právnom kontexte by bol ten asi adekvátnejší výraz. Komunikačná situácia, kontext, ďalší kameň úrazu, že nepresnosti, ktoré potom narušia tú ďalšiu komunikáciu, ktorá je nefunkčná, čiže nerozlišuje sa adekvátnosť výrazov, ktoré majú x foriem. Toto sú príklady z Veronikinej práce, študijný odbor Business and Administrative Studies, obchod a administratíva. Čiže tu si vlastne neuveril prekladateľ, ako sa to správne používa. Hej. Znamená obchod a administratíva. Administratíva absolútne neexistuje ako študijný odbor, ale študijný odbor je verejná správa. Prílišné alebo až otrocké sa pridržiavanie slov. Obchodovanie, minulo som to videl, zahŕňa významné riziko straty. Hej. Significant je v tomto kontexte nie významné, pretože významné je niečo, čo je pozitívne, skôr výrazné, značné, výrazné. Hej. Čiže tu sa tiež nezohľadnil kontext. Neznalosť reálií cudzieho jazyka. Toto sú bežné veci, hej, ktoré sa veľmi často nesprávne prekladajú. Campus ako univerzitné miesto, stakeholder, samozrejme je akcionár, ale je zúčastnený. Hej. Chief má x výrazov, overseas nie je len zámorský, ale zahraničný, national má tiež x výrazov, čiže nie len národný, ale aj štátny, teda z tej americkej angličtiny.
toto boli zaujímavé preklady z nemčiny, zase Maria Himmelfahrt, ale to bol ešte začiatok socializmu, niekto preložil ako Dni letectva, čo je samozrejme kresťanský sviatok na nebo vstúpenia Panny Márie. Neviem, ako k tomu dospel, hej, ale fakt sa to stalo, bolo tu nejaká oficiálna návšteva z NDR, áno, tak to preložil, nevedel jednoducho tieto sviatky, ktoré kresťanské neboli in, takže vlastne sa neovládali. Geisterfahrt, jazda duchov nie, samozrejme, ale je to jazda v protismere, hej. Čiže to je tiež slovníkový ekvivalent. Leistungen a tiež x výrazov, tiež podľa kontextu. Ansatz tiež môže byť hocičo, nejaká hypotéza, nejaký koncept. Čiže nielen násadka, ale má ich skutočne veľa výrazov a práve s týmito majú začínajúci prekladateľia veľké problémy. Falošní priatelia fózami ich je strašne veľa. Toto sú len niektoré možno, hej, ktoré poznáte, ale actual, billion, eventual, ste to asi všetci angličtinári, takže asi ich poznáte. Viete, že čo môžu spôsobiť. Tí falošní priatelia sú takí, no tak vieme, že tam je kontext. Ten kontext by nám vždy mal pomôcť predísť týmto chybám, ale zo skúsenosti viem, že tam ten kontext veľakrát nepomôže. On sa jeden kolega, ktorý ho menovať, povedal, že prekladateľ, ktorý je dobrý prekladateľ, má kontext a jednoducho nemôže sa nikdy pomýliť a musí vždy preložiť. Nemal by, hej, ale skúsenosti hovoria niečo úplne iné, že veľakrát ten kontext zradil a prekladateľ, keď bol dobrý, sa pomýlil. Jednoducho. Je to len človek, práve preto tá kontrola je veľmi dôležitá. Podľa funkcie textu, stratégia doslovnosti, ktorá neosloví. Kedy volíme túto stratégiu? Vtedy, keď nerozumieme východiskovom textu. Hej. Čiže apelatívna estetická versus informatívna funkcia. Nevieme, čo s nimi, nevieme, ako to využiť. Neckermann to umožní, to asi poznáte, to je známy príklad doslovného prekladu, kde sa treba si jednoducho s tým len pohrať a nájsť nejaký vhodný výraz. Máme študentov, ktorí skutočne sú veľmi kreatívni a prišli s takými variantmi, ak by sme sa nestačili diviť. Potom toto bolo tiež zaujímavé, toto išlo o jeden propagačný materiál v Sasku. So ist das östliche Bundesland mit über 1000 Schlössern äußerst denkmalreich. Da heißt es, Überblick zu bewahren. To bol doslovný preklad, základom je teda mať prehľad. Preložilo to len pár študentov, myslím, že väčšina to pochopila a pohrala sa s tým veľmi krásne. To znamená, že je čo obdivovať. Je tu toho strašne veľa, čo máte možnosť vidieť. Že x foriem, ako to vyjadriť. Hej. To znamená, nie doslovne, ale skôr išlo to, aby zaujali toho čitateľa, ktorý chce navštíviť samozrejme tú krajinu, alebo tú spolkovú krajinu Sasko. Autorský obrazný štýl a jeho funkcia v texte je tiež veľmi dôležitá. Toto je napríklad príklad jedného filozofického textu. Keď si ho prečítate, tak zistíte, že mu nerozumiete. To tiež asi súvisí s tým, že prekladateľka nepochopila ten text. Inak táto prekladateľka ju poznám a je teraz mimoriadne úspešná. Si neprekladá filozofické texty, ale vypracovala sa a robí väčšinou s odbornými textami na voľnej nohe. Čiže toto je možno taký príklad toho, že tie začiatky sú ťažké a nie každý text nám sadne. Aj keby Spolkovej republiky Nemecko dnes teda voľne pôsobiaci, hej, filozofi z Nemeckej demokratickej republiky nemali, hej, alebo nemajú znalosti niektorých ruských alebo maďarských mysliteľov, to je archaizmus, alebo nejakých intelektuálov, nemusíme ich hneď podozrievať menej cennosti, alebo nemusíme ich považovať za menej cenných. Čiže to sa tiež dá krásne povedať. Lexikálne a terminologické chyby sú väčším problémom. Výrez Südbahnhof sa samozrejme neprekladá, hej, prečo aj Viedenská južná stanica, tak toto prekladajú začiatočníci úplní. Higher Education Statistics Agency, to je tiež názov, ktorý si treba overiť. Štatistická agentúra nie vyššieho vzdelávania, už keď tak pre vyššie alebo pre vysokoškolské vzdelanie. Frauenkirche, ženský kostol, nedáva logiku. Ženský kostol samozrejme neexistuje, hej. Čiže kostol Panny Márie, toto tiež prekladajú napríklad, to boli myslím, že učitelia, ktorí nemali s prekladom žiadne skúsenosti. Sú to ľudia, ktorí počas štúdia učiteľstva jednoducho prichádzajú s prekladom prvýkrát, majú takú prvotnú skúsenosť, ale väčšinou zostane pri tej prvotnej skúsenosti a nepokračuje to ďalej, čiže nerozvíjajú tú svoju kompetenciu ďalej. Názvy inštitúcií, United Nations, hej, prekladajú ako Spojené národy, to je to inštitúcia, ktorá neexistuje, ktorá existovala do roku 1920, čiže je to OSN. Harvardská univerzita, to už Veronika spomínala, čiže Harvardová univerzita má byť správne. Polysematická lexika, to je tiež Brechner, počtár, delikvent, neviem ako na to prišli, ale je to vždy počítač.
Mieria váhy, hej. Billion, väčší problém, stále sa prekladá ako bilión, má to byť miliarda. Mass beer, hej, z Oktoberfestu určite poznáme, že sú tie veľké litrové krígľáky. Terminológia, executive assistant, key account manager, to sú nová terminológia, ktorá sa používa v marketingu a ktorá sa neprekladá, hej. Ale samozrejme sú už na to ekvivalenty, aj keď ešte nie sú samozrejme overené. Executive assistant to je niekto, kto pomáha, hej, nejaká pomocná funkcia a key account manager, niekto, kto sprostredkováva, neviem presne niečo, mám to poznačené, neviem to takto z hlavy, ale myslím si, že už boli opísané tie funkcie, aj keď nie sú ešte, teda, hej, má klientov na starosti, hej, presne, hej, klientov má na starosti. EU Chief, to sú vlastne tiež zaujímavé preklady, ktoré súvisia s tým, že ten prekladateľ sa neoveril. Hej. To znamená, prvé, čo ho napadlo, tam hodil a vymyslel vlastne funkcie, ktoré neexistujú. Čiže to je obrovská chyba. Prezident EU absolútne neexistuje, hej, šéf Európskej komisie pre klimatické zmeny absolútne nie. Hej. Čiže neexistujúce výrazy. Frazeologizmy a idiomy. Toto je prevzaté z jedného textu, z jednej knižky. To mi udrelo hneď do očí. What's the time? Sa pýtala. Search me. Hej. Koľko je hodín? Prehľadaj ma. Čo nám chýba? Chýba nám samozrejme kontext. Hej. Ale to je asi možno spôsobené tým, že ten preklad sa na tým nezamyslel. Hej. Čiže nemám tušenia, skôr by sa dalo povedať. Hej. Koľko je hodín? Neviem, netuším. Mám šajno. Reálie a menné jednotky anglo-amerického systému stále väčší problém. Morfosyntactické a štilistické chyby, silné upnutie sa na štruktúru východiskového a cieľového textu spôsobujú kostrbaté vetné konštrukcie. Tu sú zraniteľné krajiny, ktoré sú skôr ohrozené, alebo lepší výraz je rizikové krajiny. Rizikové krajiny, ktoré nemajú možnosti splácať svoje dlhy. To znamená, že sú zadlžené. Skôr tie vulnerable countries, ktoré sú ekonomicky poddimenzované. Dosť peňazí na vyžitie, vysoko zarábajúci rastúci risk. To sú doslova kalky, hej. Doslova kalky z angličtiny, ktoré hneď bijú do očí. Slovesné časy v angličtine sú tiež veľkým problémom, hlavne v predprítomnom čase, present perfect, hej. To je jeden príklad. Náš rozvoj šiel dopredu, hej, ide stále dopredu, hej, a využívanie technológií sa rapidne zvyšuje sa, hej, čiže to je čas, ktorý v slovenčine si veľmi často mýlime. Trpné konštrukcie prechodníkov znamenajú, v angličtine samozrejme you, ale neprekladá sa to ako you, ako vy, ale skôr v tej prvej osobe množného čísla v slovenčine, čo je prirodzenejšie. Nesprávne použitie predložiek, hej, toto sú napríklad skupných zmluv kvôli porušeniu, hej, v prípade porušenia, hej, zamieňanie pojmov, to je veľmi hrubá chyba, obsah a predmet zmluvy. Napríklad som narazil aj na problémy, ale to sú skôr štilistického charakteru, vyslovene, hej, v nemčine ausdrücklich, čo znie neprirodzene možno v tom slovenskom preklade. Toto sú také hypnotické chyby, keď nás ten východiskový text doslova hypnotizuje. In a monetary system, the whole structure is based on human participation. V monetárnom systéme celá štruktúra sa opiera o účasť človeka na tomto kolobehu. My vidíme, že to je celá veta v anglickej syntaxe. Verbálne versus nominálne vyjadrovanie. Today financial barriers place enormous limitations on innovation, individual creativity and personal incentive. Dnešné bariéry spôsobujú vysoké obmedzenia inovácií. Hej. Že na čo toto nominálne, hej, vyjadrovanie jednoducho zamedzujú inovácie, alebo jednoducho brzdia, hej, zabrzdia inovácie. Úplne jednoducho ekonomicky to vyjadriť. Interferencia zo zdrojových textov. Early childhood influences, toto je veľmi hrubá chyba. Ranné vplyvy v detstve, namiesto vplyvy v rannom detstve. Hej. No a toto neviem, ako mohlo vzniknúť. Study done in Montreal with suicide victims. Bolo preložené, ako v kanadskom Montreale prebehla štúdia s obeťami samovrážd. Čo nedáva vôbec zmysel, pretože tá štúdia nemôže existovať, keď tí ľudia už nežijú. Keď si urobili samovráždu, keď sa zabili, hej, tak jednoducho nežijú, tak neviem, ako môže toto niekto preložiť. Je to spôsobené tým, že prekladá doslovne a nezamýšľa sa nad tým, alebo nečíta to potom, alebo nedá to niekomu prečítať o sebe. Toto sú skôr také obchodné nariadenia, hej, tiež doslovne, ak by mali byť, alebo mali by sa stať jednotlivé nariadenia týchto všeobecných obchodných podmienok neplatné. Nedotkne sa to platnosti ostatných nariadení týchto všeobecných obchodných podmienok. Čiže to sú tie komplikované právnické formulácie, ktorým prekladateľ nerozumie, alebo jednoducho bojí sa, aby tam niečo nevynechal, tak preto volí túto stratégiu doslovnosti neplatné, respektíve neúplné nariadenie nahradie, respektíve doplňa spoločnosť a užívateľ nariadení, ktoré je ekonomicky
politickému zámeru najbližšie. Medzery v zmluve, to je tiež také štilistické nedopatrenie. Vaše nároky vyplývajúce z tejto zmluvy budú podľa dohodnutých podmienok v príslušných lehotách uspokojené. Je tiež niečo, čo je neprirodzené v slovenčine. All your claims arising from this agreement will be met, according to agreed conditions. Slovo meet má XXX významov, v každom kontexte a práve preto aj tu sa potvrdzuje tá kreativita prekladateľa, aby jednoducho pracoval s tým cieľovým jazykom, aby tam našiel hodný ekvivalent. Čiže uspokojiť nároky je niečo, čo určite sa stretávate s tým v mnohých textoch, možno v paralelných textoch to nájdete, ale tieto texty sú texty, ktoré sú väčšinou preklady, nie sú to originál text. Toto bol minulý výraz, ktorý sme pred týždňom alebo pred 2 týždňami riešili. Jedna prekladateľka prekladala niečo dovoze aut z Nemecka a prvé, čo ju napadlo, Shackheft, pozrieť, to je tá chyba toho nekoncepčného prekladu, čo je to Shackheft. Presne tak, a ona si pozrela, ona si našla hneď prvý, ktorý ju našiel, ktorý ju zaujal, bolo Šeková knižka, hej. Takže má to Šekovú knižku, hej. Neviem, ako na to prišla, ale musíte ísť v kontexte, musíte jednoducho pátrať a ako sa to prekladá, hej. Čiže aj keď je to samozrejme v slovenčine to povieme skôr nominálne, nie takto s príčastím, môžeme to povedať nominálne, tak je to problém. Hej. Čiže nie je opatrené servisnou knižkou, ale on má to servisnú knižku alebo niečo podobné. Čiže záver určite by sme mohli o tomto rozprávať celé dni a možno by sme sa k ničomu nedopracovali. Čiže preklad je operácia s priamym dopadom na jeho používateľov. To si treba uvedomiť a treba skôr komunikovať s ľuďmi, so zadávateľmi, ale aj s prekladateľmi a vždy ich upozorňovať na to, že aký dopad môže mať ten nesprávny preklad. Prekladateľ bez skúsenosti a kvalifikácie je časovaná bomba, pretože nie teraz môže vzniknúť problém, ale možno potom neskôr pracovať s tým prekladom, s tým chybným prekladom, samozrejme. A je dôležité vedieť, čo prekladáme, kde, ako, komu, prečo. A okrem toho, ako som už spomínal, je dôležité komunikovať a spolupracovať, čiže bez tej komunikácie, spolupráce dnes v tomto prepojenom, musím povedať tak krásne, zosieťovanom svete, ako teraz máme networking, kávičku, tak to sa mi veľmi páčilo, že ako vlastne ekvivalent vymyslíme, či to bude výmena informácií, alebo hľadanie, alebo zosieťovanie, alebo aký výraz, to znamená hľadanie kontaktov, že networking je dôležitý. Kvantita nie je kvalita, to znamená, že rozhodnúci ten časový manažment vždy myslím samozrejme aj na to, že ten preklad, ktorý som urobil, sa mi môže stať dobrý, ale nemusí byť dobrý, to znamená, že ho musí niekto prejsť, s niekým ho treba konzultovať a ako som už povedal, je potrebné poznať možné dosah nesprávneho prekladu, čo bohužiaľ dnes nie je a neviem, či sa to aj bude robiť, pretože sme v takej dobe, kedy pod obrovským obrazovým tlakom, čiže ženú nás termíny a nemáme ani čas sa zamýšľať nad tým, že čo tým spôsobí. To znamená, informovaný zadavateľ a prekladateľ rovná sa úspešný prekladateľský projekt a to je možno, že z mojej strany všetko, ešte môj kontakt, ale samozrejme v rámci networkingu mám aj tie vizitky. Takže ďakujem pekne za pozornosť a teším sa na komunikáciu